Oh,
pochádza z Japonska. Ovplyvňujú to hlavne na situácie, keď bojovník príde o svoju zbraň, aby sa mohol brániť. Je to komplexné bojové umenie využívané ozbrojenými silami po celom svete a slúžiace k obrane voči obrane. Ďakujem pomoci Miša Kopčana, aby neutekal. Mišo, poďme. Len aby sme vedeli, tento klub Lagarici od Žilžicu z Trenčína. Mišo nám troška povie, kde trénujú, kedy trénujú. Necháme na kúsok vydýchať, lebo teplotu. Si svetel. Na dosť teplota je bez svetel. Dobre, čiže 5 sekúnd na vydýchanie. Čo som mi povedal v tejto hale. OK, čiže v Žilžicu, kto má záujem sa zdokonaliť v tomto bojovom umení, príďte tu, buď za Mišom, ako viem, že máte ešte trénera, ten tu neviete, ho zastupuje, čiže buď za tebou. Tréning 20 m 70 m, takže bude